A konečne som prišiel zo práce. A už konečne môžem ísť domov. Šiel domknuté. Ja som zatvoril, keď som prišiel domov. Ako keď som išiel hed. Ale co už. Asi idem si zahrať s kamarátom na počítači. Čakaj, to je ten počítač. Idem ho zavolať cez telefon. Tak. Či to dvihne. Idem volať, no idem si nájsť toto, Messenger. Tak. Dúfam, že to bude volať. Prosím, dvihni. Dvihni to. Potrebujem, aby si to dvihol. Ok, to je aktívny, tak... Ešte raz mu zavolám. Nedvíha. Zrazu ešte raz mu zavolám. Nedvíha. OK, tak idem zavolať ku mojemu. Zatiaľ idem písať kamarátom, ako vám. Myslel som tak kamarátom vám. Že ktorý mi dokedy píšete, ja mám odpisovať z tohoto počítača. Máme celé toto, kde volám. Ja to lebo tam je môj kamarát. Ja tam volám. OK, idem mu tam zavolať. Nič nedvíha, no. Tak zruším ma. Bim. Aj nič nesplnilo, no idem si zahrať ja sám. Zložím telefón a idem. Idem im napísať radšej ešte raz. Prečo mi počítač? Zase nejaká obrazovka nudná. Nejaký shopping. Banka. Nejaký vírus stiahne ešte. Stiahne. Tam bol. OK. Napíšem mu tu. Tak. Vlastne. Tak, a idem to natočiť. Dobre. Ahojte ľudia, dneska viem o tejto hre. Počkajte, ja to píšem ešte raz. OK, ideme na Roblox. No si zahráme nejakú hru. OK. Dáme si napríklad, jak je Obi Easy na PC. Tak, a teraz vyhľadáme napríklad kliknem tak, aby sme mohli hrať, no. Tak, skáčem. No, už ma to veľmi bavil. Tak keď ste sa vedeli kopačo, tak ahojte odbery a lajky, ahoj. Čakajte, tak, a už idem. Na telke nechcem teraz nič robiť. Nie, že by... my sme išli kde. Tu nič nesvietí slnko, ale... keby som vedel, aký je deň. OK, možno keď bude otvorené teraz toto. Nie som chcel ísť minulé videjko. No, ako ešte si sa to nevyšlo, ale proste ochro to vyjde, no. Tak to musí byť strihané.
Dneska budú dostriať ešte. Zapnem svetlo, zapnem motor, tak môžem ísť. Tak. Tak, rovno. Aj dosť. No dobro. Neviem, či rovno, či dozadu. A tu by malo byť toto tu. Za tou policajnou, ako pred. No to malo byť. Toto. Takže ideme. Ja sa nepotrebujem, čo je zade. Tak. No a presne je Thursday a 5 hodín, keď sa na to pozerám. Tak dám si preč. Okolo 9 sa to začína. Tu sa dá, kde začína. No a tam budeme čakať už. Auto tu mám zaparkované, svetlo nechám. No idem to vyriešiť zatiaľ. Otvorte sa. Engines. Party planner. Aha, ok, to je party planner. Čo to mám zapísať ja sám? Keď to nikto neviete, čo ja to zapíšem. Nebaví ma to. Alebo počkaj, mohla by tu byť taká lepšia farba. Ja to tu premalujem. Tak. Teraz je to tu lepšie, ale je to aj stále party planner. Vo zlatej farbe. Počkaj, nie je tam modrá. Hoď tu prosím modrú. A hneď je to lepšie. Zapíšem sa tam. Tak. A teraz idem už. To bude taká dobrá party. Ja som nestiel. Ona už bola! Ne! Prečo? Closet. Dance of your Saturday. Takže musím čakať 2 dní ešte. OK, takže o 2 dní tam ideme. O 2 dní sa mi tam nechce ísť. Ja to prejdem, no. Zapísaný až o 2 dní, no. Aj tak mi tam nechcelo ukázať, že ešte dneska. Čo tu tam stojí? Keby som vedel, jak trubíš na tej Tesle, tak sa trubím na ňu, nie? Ja to neviem. Čak ešte tu na ne... Hej ty vole! Je červené! Ty vojak? Taký búrak, ktorý búra... Hej, no tak toto... Odrel celé auto a toto. A tu není. Čo znamená 30? DK základňa. Ale vôbec neviem, že čo tu je. Také karty. Možno tam je nekonečná peniaz. Počkajme si tu na neho. Alebo viete čo, radšej ja idem. Tu ja nemám čo robiť. V tejto banke. Aj tak ja mám vo Life Together banku. Kartu mám, dajte tam. Ja nekupujem so s kartou. Ja mám svoje vlastné peniaze. Vo v dome. OK, takže tam je dom. A už my tam ideme. Otváraj sa, garáž. Počkaj, ja stiskám ovládačku. Ty kokos, to bola tesnotka.
Stále nič. Tak kde až mám ísť, ako blízko? Tu, teraz to pôjde. Áno. Prosím. Aha, hej, operlo. Tak. A tak. Dobre. A teraz už len zatvoriť. Bum. A môžeme ísť. Ja sa už tak teším, keď prídem dnu. Idem si zapnúť telku na chvíľku a idem strieľať videjka. Počkej, ovládačku. Tak, zoberiem ovládač, zapnem. Ešte tu, toto poťukám. Aha, už je zapnuté. Tak. Prepnem si program. Tak, nie, nebaví ma to. Á, správy. No, to ma nebaví. Je YouTube. Aha, to je YouTube. Načo sa im nedarí, no. Počkej, čo sa mi stalo? Aha, dobré. Reach to regions. Taký bohatý. Vyzerá to dobré. Alebo nejdeme radšej na tamten skatepark? Asi nie. To dáme v 3. dieli. Zatiaľ. No alebo viete čo, idem si aj video, nie sa s tým nezdržiavam. Bum. Zapni sa počítač. Tu strihanie. Zase nejaký shopping. Banku nepotrebujem, výroz nepotrebujem, ne. Messenger, tam napíšem toto. Tam napíšem, ako sa volá to video. Tak, ešte toto veci. Tu dám hudbu. Aj aké komentáre tam budú. Áno, napíšem tam takú fajočku so myškou. Dobre. Dám, že work. Dám telefón, telka, počítač. Čo je tam? Môže ísť aj na toto. Nejak na loptu. Či na mikrofón. Môže to pozerať vo reštaurácii. Aj tu. Aj vo filme. Aj na loptu. Neviem si... Aha. OK, dám všetko. Aj keď budú hrať toto. OK. Tak už by to malo byť na YouTube. A ja idem spať, lebo som strihal food a youtuberi to majú ťažké, keď strihajú videjka. Kde to je tá posteľ?